Minulý týždeň médiami zarezonovala informácia o nedoplatku mesta voči zhotoviteľovi stavebných prác na cyklolávke pri Mokroluskom moste. Zdržanie platieb spôsobilo uzavretie štátnej pokladnice. Problém nastal v tom, že vždy na záver roka alebo na prerokov sa uzatvára štátna pokladnica. A keďže nepostúpili refundácie z príslušného ministerstva na samosprávu, samospráva nemohla uhradiť faktúry, aj keď mala všetky písomnosti v poriadku a mala schválené. No ako všeobecne chaos, v ktorom sa momentálne pohybujeme, to je dôsledok týchto vecí, ale sú to aj veci, ktoré sú bežné. A my samozrejme posúvame peniaze investorom, ktoré nám prídu na účet. My jednoducho môžeme poslať len tie peniaze, ktoré máme. Po medializovaní kauzy však peniaze na účet mesta napokon dorazili. Treba povedať, že aj v spolupráci s ministerstvom financií veľmi rýchlo. Takže ja to považujem skôr za nedorozumenie. Celková suma je okolo 200 000 eur. Malo byť uhradených nejakých zvyšných 20%. Teda problém, ktorý sa ešte minulý týždeň zdal možno ako neriešiteľný, sa veľmi rýchlo aj vďaka médiám podarilo vyriešiť.